Veľmi pekne. Ja vám musím povedať to, že vy tu máte teplotu ako niekde na Karibiku. Že? My nemusíme cestovať ďalej. My prídeme do Veľkého Rovného, urobíme si koncert, môžeme nasypať piesok, aj okúpať sa môžeme spolu, my už s Lenkou máme v tom prax. My skačeme, kde sa dá. Viete, oni, keď ideme po koncerte nejak horúco, tak sa hľadá nejaká vodná plocha a všetci to merajú podľa mňa. Aj na výšku, aj na šírku, že by som tak dva razy aspoň mohla. Viete? A raz sa taký pán nás pýta, keď sme sa kúpali v kroji, v jazere, lebo my tak v kroji, ako nás vidíte. Na čo plavky, že? A prišiel sa ma opýtať, že počúvaj, ty si tá bacmaňačka, vrajím, že hej, hej, a to je sestra, vrajím, hej, hej. A babi, a však vy keď viete, že sa idete kúpať, prečo si nedáte do toho auta, nezoberiete si plavky? A ja mu vrajím, ujo, ruku na srdce a povedzte mi, kto by ma v tých plavkách spoznal?